Mesto Žarnovica ako obstarávateľ územného plánu mesta Žarnovica vám oznamuje začatie prerokovania konceptu k novému územnému plánu mesta Žarnovica. Toto oznámenie o začatí prerokovania konceptu územného plánu je zverejnené verejnou vyhláškou aj na webovom sídle mesta Žarnovica, na úradnej tabuli mesta Žarnovica a je v dispozícii aj priamo na Mestskom úrade oddelení výstavby, investícií a životného prostredia, kde v úradných dňoch a v úradných hodinách možno nahliadnúť aj do podkladov konceptu územného plánu. Verejné prerokovanie konceptu k územnému plánu mesta Žarnovica sa uskutoční dňa 13. februára 2019 a to o 10.30 do poludnia, ktoré vlastne bude to prerokovanie pre dotknuté obce, orgány verejnej správy a popoludní o 14.30 to bude vlastne určené pre dotknuté fyzické osoby a právnické osoby, čiže pre verejnosť. Toto verejné prerokovanie sa uskutoční, ako som už spomínala, teda toho 13. februára 2019 pre verejnosť o 14.30 a to v spoločenskej sále kultúrneho domu na ulici Dolnej v Žarnovici. Verejnosť, fyzické a právnické osoby sú oprávnené podať požiadavky k pripravovanej územnoplánovacej dokumentácii v lehote do 30 dní od dňa zverejnenia, teda vyvesenia verejnej vyhlášky a konceptu, čiže od dátumu 28. januára 2019 až do 26. februára 2019 písomnou formou, a to priamo na Mestskom úrade v Žarnovici, oddelení výstavby investícií životného prostredia, úradných dňoch a v úradných hodinách. Tak tu v Základnej umeleckej škole chystáme 28.2.2019 o 16.00 interný koncert žiakov Základnej umeleckej školy hudobného odboru, ktorý sa bude konať tu v hudobnej sále. No koncom mesiaca takisto chystáme vystúpenie našich malých hercov z literárno-dramatického odboru, ktorí budú špeciálne vystupovať pre seniorov nášho mesta. A čo nás čaká a neminie, to sú jarné prázdniny, ktoré sa začínajú 4. marca, končia 8. a do školy opäť sa nastupuje 11. marca v pondelok. K ďalším povinnostiam, ktoré súvisia s miestnymi daňami a poplatkom, patrí aj podanie priznania k dani za psa a tiež podanie oznámenia k poplatku za komunálne odpady a predloženie dokladov pre uplatnenie zníženia poplatku za komunálne odpady. Priznanie k dani za psa je povinný podať každý vlastník psa, ktorý priznanie doteraz nepodal, a to najneskôr do 30 dní od dňa, kedy pes dosiahol vek 6 mesiacov. Aj pri zániku daňovej povinnosti je povinnosť podať priznanie najneskôr do 30 dní od dňa, kedy daňovník prestal byť vlastníkom alebo držiteľom psa. Naďalej ostáva v platnosti, že daň za jedného psa držaného v rodinnom dome v meste Žarnovica a v mestských častiach Lukavica, Revišské Podzámčie a Žarnovická Huta sa neplatí. Daň za psa sa bude aj v roku 2019 platiť až na základe doručenia rozhodnutia o vyrúbení dane za psa spolu s daňou z nehnuteľnosti. Okrem podania priznania k dani za psa je vlastník povinný psa prihlásiť do evidencie mesta v klientskom centre mestského úradu. Každý pes držaný v meste Žarnovica musí mať vydanú evidenčnú známku. V prípade poplatku za komunálne odpady je poplatník povinný mestu oznámiť všetky skutočnosti, ktoré sú potrebné na vyrúbenie poplatku podľa stavu k 1. januáru bežného roka. V prípade, že si už oznamovaciu povinnosť splnil, je povinný mestu oznámiť všetky zmeny, ktoré majú vplyv na vyrúbenie poplatku do 30 dní od dňa, kedy tieto zmeny nastali. Mesto poplatok zníži alebo odpustí za obdobie, za ktoré poplatník mestu preukáže, že sa viac ako 90 dní v roku nezdržiava na území mesta na základe predloženia hodnoverných dokladov.
jednotlivé prípady zníženia poplatku a oslobodenia od poplatku a doklady, ktoré je potrebné predložiť správcovi poplatku, sú uvedené vo Všeobecne záväznom nariadení mesta Žarnovica číslo 5 z roku 2018. Na zmiernenie tvrdosti zákona môže mesto vyrubený poplatok znížiť na základe písomnej žiadosti poplatníka a predloženia dokladov. Žiadosť musí byť predložená správcovi poplatku najneskôr do 31. marca 2019. O takéto zníženie poplatku môžu požiadať občania, ktorých mesačný príjem, vrátane osôb s nimi bývajúcich, ktorých príjmy sa posudzujú spoločne podľa osobitného predpisu, neprevyšuje životné minimum. Alebo rodiny so 4 a viac deťmi vo veku do 18 rokov, žijúcimi na tej istej adrese trvalého pobytu, pokiaľ si rodina neuplatňuje iné zníženie poplatku. Občanom, ktorí k 1. januáru 2019 dovršili vek 70 rokov, sa poskytne zníženie poplatku 20% na základe predloženia žiadosti. Táto žiadosť sa predkladá v tom období, kedy vzniká prvýkrát nárok na zníženie poplatku a v ďalších rokoch sa zníženie poskytne automaticky. Zníženie poplatku občanom, ktorí kompostujú biologicky rozložiteľný odpad, sa v roku 2019 už poskytovať nebude, nakoľko v priebehu tohto roka sa budú do všetkých rodinných domov v meste Žarnovica vrátane mestských častí bezplatne distribuovať kompostéry na tento odpad. V roku 2019 sa prvýkrát poskytne odpustenie poplatku všetkým deťom do dovršenia 3. roku, ktoré sú prihlásené na trvalý pobyt v meste Žarnovica na základe predloženia žiadosti poplatníka v klientskom centre mestského úradu. Zníženie a odpustenie poplatku nebude poskytnuté poplatníkovi alebo domácnosti, ktorej poplatník žije, ak má poplatník alebo niektorý člen domácnosti voči mestu nedoplatky za predchádzajúce obdobia. Všetky potrebné tlačivá sú zverejnené na internetovej stránke mesta alebo sú k dispozícii priamo v klientskom centre Mestského úradu Žarnovica. Organizovanie športových súťaží a vedomostných olympiád na úrovni okresu Žarnovica pokračujeme aj v ďalších dňoch. A to 13. hráme volejbal dievčat na základnej škole v Žarnovici, takisto okresné kolo, kde sa stretnú dievčatá z celého okresu. Hneď na druhý deň 14. máme vedomostnú olympiádu v dejepise, ktorá sa bude konať na základnej škole Jana Zemana v Novej Bani. A v ten istý deň sa odohrá aj región stredných škôl vo futsale na strednej odbornej škole. 16. v sobotu máme zimný futsalový turnaj prípravky U11, kde sa stretnú malí chlapci, štvrtáci bývalého regiónu Žiar nad Hronom na strednej odbornej škole tu v Žarnovici. A poslednú súťaž, ktorú organizujeme v ďalšom týždni, je 20. februára a to je florbal chlapcov základných škôl. Táto súťaž okresná sa odohrá na základnej škole na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Takže skončil sa nám prvý pol rok tohto školského roku. 28. januára bola klasifikačná pedagogická rada, na ktorej sa hodnotili výsledky žiakov za prvý pol rok tohto školského roku. Takže celkové k tomu 28. januáru bolo na našej škole 569 žiakov. Z toho exaktných alebo našich žiakov, ktorí navštevujú základnú školu pravidelne na našej škole, bolo 463 a máme 6 žiakov takých, ktorí majú povolenie štúdia mimo územia Slovenskej republiky. No a týchto žiakov máme 6, popri tom 3 deti, ktoré majú toto povolenie, majú trvalý pobyt v Grécku, 2 deti v Nemecku a 1 dieťa v Českej republike. Títo žiaci
vlastne nezúčastňujú sa vysvedčenia, ale po skončení uceleného školského vzdelávacieho programu, teda primárneho vzdelávania, robia komisionálne skúšky a takisto po ukončení nižšieho stredného vzdelávania, teda v 9. ročníku, robia komisionálne skúšky. Tohto roku nás čakajú komisionálne skúšky jednej dievčiny, ktorá končí 9. ročník na našej základnej škole, no a potom im vystavíme vysvedčenie. Samozrejme, komisionálne skúšky nerobia zo všetkých predmetov, len zo slovenského jazyka, konkrétne v 9. ročníku z dejepisov a z vlastivedy. No a tým, že majú povolené štúdium mimo územia Slovenskej republiky, tak im uznávame ostatné známky zo škôl, ktoré navštevujú v tých pôvodných krajinách. No a aké boli výsledky žiakov v prvom pol roku? Takže zo 469 žiakov nám prospelo 451 žiakov, neprospelo 18 žiakov. Na prvom stupni bola situácia taká, že mali sme 210 žiakov, z týchto 210 žiakov nám prospelo 208 žiakov, dvaja žiaci neprospeli. Na druhom stupni z 259 žiakov prospelo 243 žiakov a neprospelo 16 žiakov. No, čo sa týka dochádzky za prvý pol rok, tak celkovo bolo vymeškaných 22 657 hodín, čo bolo v priemere na žiaka 49,15 hodiny. No a 418 bolo neospravedlnených hodín. No a už tradične na prvom stupni bol nižší počet vymeškaných hodín, je to aj tým, že je tam nižší počet žiakov, a to 7241, čo v priemere na žiaka je 34,25 stotín žiakov, neospravedlnených mali 72. Na druhom stupni bolo vymeškaných 15 466 hodín, čo je 61,41 stotín hodiny na žiaka. Najlepšiu dochádzku mali triedy 1. A, 4. D a 3. C. Na prvom stupni, na druhom stupni to boli 7. A, 5. A 8. C trieda. No ale máme aj také triedy, ktoré mali veľmi zlú dochádzku, a to bola 2. A trieda na prvom stupni a najhoršiu dochádzku na druhom stupni mala 9. C trieda. No, okrem toho, že sa hodnotil prospech žiakov, hodnotilo sa aj správanie žiakov. Takže bohužiaľ máme 13 žiakov aj takých, ktorí boli klasifikovaní horšou známkou ako jednotka, a to 9 žiakov mali dvojku zo správania, 3 žiaci trojku zo správania a máme tu jedného žiaka, ktorý mal štvorku zo správania. No, problém, s ktorým sa stretávame na škole, sme museli riešiť tiež na pedagogickej rade. No a týmto problémom sú neskoré platby rodičov za školský klub detí. V minulom školskom roku sme na konci školského roku evidovali 20 rodičov takých, ktorí nám nezaplatili za prvé 4 mesiace platby a dodatočne ich platili. No a dokonca máme evidovaných 3 rodičov takých, ktorí ešte za školský rok 2017-2018 neuhradili v 4. ročníku platby za EŠKD. Takže pristúpili sme k riešeniu a vypracovali sme dodatok ku školskému programu, teda ku školskému poriadku EŠKD. No, okrem iného vlastne sme stanovili, že je potrebné, aby sa platili platby za EŠKD nasledovne. No, rodič môže tie platby uhrádzať mesačne, alebo ich môže uhrádzať štvrťročne. A to nasledovne. Za obdobie január, február, marec 24 euro je potrebné uhradiť do 10. februára príslušného kalendárneho roku. Platby za obdobie apríl, máj, jún je potrebné uhradiť do 4. apríla príslušného kalendárneho roku, teda v sume 24 euro. No a za obdobie september, október, november, december je to suma 32 euro. Tu je potrebné uhradiť do 10. septembra príslušného kalendárneho roku. Čiže platby je potrebné uhradiť vopred, aby nám nevznikla taká situácia ako na konci minulého roku. No, ak príspevok nebude uhradený do 15. dňa v príslušnom kalendárnom mesiaci, budú rodičia na toto upozornení. No a pokiaľ zákonný zástupca neuhradí stanovený príspevok
a boli využité všetky primerané dostupné spôsoby na zabezpečenie úhrady, rozhodne vedenie školy a EŠKD o tom, že dieťa bude vyradené z EŠKD.